Prajem vám pekný deň, vážení diváci. V tomto vydaní Komárňanského magazínu sa dozviete informácie, medzi inými aj to, že sa dokončili stavebné práce na streche kasárenskej budovy a to, že aké investície práve prebiehajú alebo sú naplánované v krátkej budúcnosti v našom meste. Odvysielame aj ďalšie témy, ktoré vás určite budú zaujímať. Prajem vám príjemnú polhodinu v našej spoločnosti. Naše mesto sa môže pochváliť nespočetným množstvom historických budov, ale v mnohých prípadoch je ich stav zanedbaný. Vďaka finančným možnostiam a dotáciám sa v posledných rokoch postupne začalo s rekonštrukciou niektorých. Okrem iného bola obnovená vonkajšia fasáda bývalého župného domu, v súčasnosti sa obnovuje dôstojnícky pavilón a nedávno bola zrekonštruovaná strecha a vonkajšia fasáda Zicsiho paláca. Komárom a természetesen legnagyobb falat, úgymond az erődrendszer. Najväčším sústom v Komárne je pevnostný systém, nová a stará pevnosť, kde máme obrovskú prácu. Aj tu sa nám podarilo začať proces renovácie. A v niektorých prípadoch môžeme pokračovať napríklad v oprave strešnej konštrukcie a teraz môžeme zlepšiť vnútorné podmienky úspešným výberovým konaním. Je to veľmi dôležité, pretože chceme podporiť cestovný ruch a medzi múrmi pevnosti môžeme vybudovať dôstojnú modernú turistickú kanceláriu, ktorá nám umožní prijímať turistov v najmodernejších podmienkach. Celkové práce na obnove strechy kasárenskej budovy sa začali v roku 2015, ktoré trvali až do júna roku 2022. Od roku 2021 sme začali teda na obnove poslednej časti, tzv. Časti A zo strany Dunaja. Táto časť bola v najhoršom stave, čo sa týka celkovej teda strechy kasárenskej budovy. Išlo zhruba o 90 metrov dlhú časť. Vďaka dotácii od Ministerstva kultúry Slovenskej republiky sme vedeli aj túto časť obnoviť. Celková suma alebo cena tejto práce obnovy bola 576 000 eur a celková dotácia od Ministerstva kultúry bola 565 500 eur, ku ktorým ešte mesto Komárno bolo povinné pridať spolúčasť 50 000 eur. Takže touto obnovou sa ukončila obnova 540 metrov dlhej strechy, ktorá je asi najdlhšia strecha na Slovensku a v Komárne určite. Vďaka ďalšiemu úspešnému projektu budú môcť práce na obnove opokračovať už na jeseň. Vďaka úspešnému projektu Comfort z cezhraničného projektu Interreg 5A Slovenská republika Maďarsko budeme vidieť obnoviť aj ďalšie časti kasárenskej budovy, a to jednak fasádu zo strany mesta, zhruba 70 metrov dlhú fasádu, a ďalej budeme vedieť vybudovať aj novú turistickú informačnú kanceláriu, kde budeme predávať jednak lístky pre návštevníkov, turistom, a ďalej tu budú vybudované nové toalety, aj pre, teda jednak pre personál, jednak pre návštevníkov, či už imobilných, alebo teda ostatných. A bude tu aj taká menšia čakáreň pre návštevníkov, ktorí po zakúpení si lístku tu budú môcť si prečítať nejakú tú knižku, časopis, alebo z automátov si budú môcť kúpiť nápoj alebo nejaký sendvič či sladkosť. Záujem turistov prichádzajúcich do nášho mesta významne smeruje ku Komárňanskej pevnosti. Návštevnosť pevnosti tento rok môžem povedať, že veľmi dobrá. Sezóna sa určite začala už koncom mája, keď nás začali navštevovať školské skupiny. Tých bolo naozaj veľmi veľa. Cez jeden deň bolo možno aj 2-3 skupiny, ktoré sem prišli sa pozrieť, ale nie len zo Slovenska, ale z Maďarska či Čiech. A ďalej môžem povedať, že aj ostatné mesiace, či už jún alebo júl, sú veľmi silné, takže sa veľmi tešíme, že vždy viac návštevníkov sem príde sa pozrieť. Momentálne sa nachádzame vo Vodárenskej veži. Vodárenská veža bola postavená v roku 1902. Do prevádzky bola uvedená v strede augusta, presne 15.8.1902. Projektoval ju kráľovský budapešťanský projektant v roku 1901, ktorý ju naprojektoval presne takto, ako sa ju dá vidieť. Stavba, ktorá je vlastne vodojemom a oslavuje 120. narodeniny, je jednou z charakteristických budov Komárna. Posledná rekonštrukcia zvnútra sa uskutočnila v 70. rokoch minulého storočia a technické vybavenie tu naposledy obnovovali v 60. rokoch. Ale boli časy, keď bola miestom stretávania sa bezdomovcov a feťákov. V
Vďaka iniciatíve poslancov bola budova očistená od graffiti výzdoby a brána sa zamkla. Čo je také dôležité a zaujímavé, je prívodné potrubie DN 500, ktoré nám prichádza z Petőfiho ulici. Momentálne sa nachádzame v šachte, kde je hlavný uzáver, odkiaľ 500-kové potrubie, vytlačné potrubie vodu vytláča teda do vrchných priestorov, kde sa nachádza vodovodná nádrž v objeme 500 kubíkov. Toto druhé potrubie je prepad voľakedy v podstate tá voda cirkulovala pravidelne, čiže voda, ktorá prichádzala hore, sa automaticky cirkuláciou dostávala dole do kanalizácie cez prepad. Vodárenská veža je 28 metrov vysoká, do 2/3 vedie k jej vrcholu betónové schodisko a následne sa točitými kovovými schodmi môže návštevník dostať až na samotný vrchol. Veža je v súčasnosti napriek snahám mesta ešte vždy vo vlastníctve Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Usilujeme o to v budúcnosti, aby veža prešla do vlastníctva komárňanských vodární, respektíve do vlastníctva mesta. Prívod vody do vodárenskej veži je uzavretý. A asi pred 2 rokmi sme sa rozhodli pre toto opatrenie, ale vodárenská veža je životaschopná a vždy pripravená zásobovať obyvateľstvo do druhého poschodia bez toho, aby sme používali nejakú elektrickú energiu, čiže bez nejakých čerpadiel. Voda, ktorá tu cirkulovala, samozrejme je mestská, ale to zariadenie ako také nie je naše. A hlavným podstatným dôvodom je, že jednoducho tie zemné súpravy, čiže ten uzáver, ktorý tu je jednotlivé, uzávery mali byť rekonštruované. Pre Západoslovenskú vodárenskú spoločnosť je to samozrejme stavba, je to nehnuteľnosť, ale nevidia dôvod na jej vnútornú rekonštrukciu, nakoľko tá voda nie je ich a nepotrebujú ju fakturácie k ničomu. Obnovou postupne prechádza aj okolie vodárenskej veže. V minulosti bol tento priestor využívaný ako tzv. Ráckart a bolo to futbalové ihrisko KFC Komárno, čiže Komárňanského futbalového klubu. Momentálne sa mestské zastupiteľstvo uznieslo na tom, že tu vybuduje takú oddychovú zónu, hlavne pre deti, pre tínedžerov, ale aj pre seniorov. Máme tu nejaké hracie elementy, máme tu cvičiace fit elementy a momentálne budujeme chodníky, aby to naozaj bolo pekné, aby sa ľudia radi chodili a pevne verím, že v budúcnosti sa z toho spraví jedna veľká zelená zóna, kde ľudia prídu, dajú si party deku, láhnú si, sadnú si a budú sa tu so svojimi známymi stretávať. Ceny energií v posledných mesiacoch prudko vzrástli, čo čoraz viac zaťažuje rozpočty obcí. Ahogy a lakosok is megtapasztalták, hogy az energia ára. Ako sa obyvatelia presvedčili, zažívame mimoriadny nárast cien energií. Mesto má do konca júla platnú zmluvu na dodávku elektrickej energie, ktorá bola uzatvorená na základe minuloročného verejného obstarávania. Žiaľ, od augusta už nebudeme môcť nakupovať elektrinu za rovnaké ceny ako doteraz, pričom ceny elektriny sa pravdepodobne zvýšia 5-násobne. V tomto sektore panuje veľká neistota. Dodávatelia dokonca nepodpisujú dlhodobé zmluvy, ale ponúkajú elektrínu za aktuálnu dennú cenu. Rozpočet mesta s takýmto nárastom nepočítal, takže ak by sa súčasná spotreba energie mala zachovať a platiť za zvýšenú cenu, zdroje by sa museli presunúť inde. A kormányzat döntései sajnos emellett egyébként is sújtják az önkormányzatokat. Bohužiaľ, rozhodnutia vlády majú vplyv aj na obce. Očakáva sa, že zo štátnej úrovne bude plynúť menej príjmov, takže zvýšené náklady bude musieť pokryť menší balík. Existujú určité možnosti, ale určite nechceme zaťažovať obyvateľov zvýšenými nákladmi. Nechceme zvyšovať dane, aby sme zvýšili príjmy na získanie finančných prostriedkov. Snažíme sa nájsť spôsob, ako to pokryť prostredníctvom úspor a iných možností. És más lehetőségeket kihasználva megtalálni ennek a fedezetnek a módját. Jednou z ciest je zvýšiť energetickú účinnosť budov vo vlastníctve mesta, v mestskom kultúrnom stredisku a kajakárni, ako aj v galérii Limes, ktorá sa nachádza v bývalom vojenskom kostole, už bola ukončená verejná súťaž na modernizáciu osvetlenia a vykurovacieho systému. Mesto však výrazne zaostávalo aj v modernizácii pouličného osvetlenia. A város már az elmúlt években, illetve hónapokban is számos olyan pályázatot benyújtott, amelynek a célja az energetikai mutatása.
podatoknak. Mesto už v posledných rokoch a mesiacoch predložilo niekoľko ponúk na zlepšenie energetických ukazovateľov. Z vlastných prostriedkov alebo z verejných súťaží zateplilo niekoľko verejných budov. V minulom roku sa začala aj modernizácia pouličného osvetlenia. Modernizácia úseku Letecké pole bola dokončená v minulom roku a v prvej polovici tohto roka. Idén is folytatódik ez a modernizáció, egyrészt a Singellőben tovább, egy második szakasszal. V tomto roku bude modernizácia pokračovať druhou fázou na leteckom poli a inštaláciou vysokoúčinných LED svietidiel na ďalších 5 uliciach. Tieto svietidlá sú nielen energeticky účinnejšie ako tie zastarané, ale väčšina z nich je programovateľná. S blížiacou sa nocou je možné znížiť jas tak, aby svetlo stále svietilo, ale spotreba sa výrazne znížila. Okrem uvedených zlepšení je mesto nútené zaviesť obmedzenia týkajúce sa pouličného osvetlenia. Emellett a másik intézkedés, amelyet a város meglépni kényszerült, hogy azokban a városrészekben. Okrem toho, druhým krokom, ktorý je mesto nútené urobiť, je vypnutie pouličného osvetlenia počas noci v tých častiach mesta, kde zatiaľ nie je možné modernizovať pouličné osvetlenie. Na predmestiach úplne vypneme svetlá od polnoci do 5. hodiny ráno. V najvzdialenejších uliciach mesta nebudú vypnuté všetky svetlá. Po polnoci bude svietiť každé druhé svetlo. Minden második lámpa világít ezekben az éjszakai órákban, tehát éjfél után. Egyrészt megértem, hogy a közvilágítást is szabályozni kell. Azt hiszem, nem tudom elfogadni, hogy csak a peremkerületekkel legyen lekapcsolva a villany. Na jednej strane chápem, že pouličné osvetlenie je potrebné regulovať, ale nemôžem súhlasiť s tým, aby sa vypínalo len v okrajových častiach, pretože tieto oblasti sú menej zastavané ako centrum mesta. Mala by sa riešiť jednotným spôsobom. Nie zhasínať od polnoci do 5. hodiny, ale mať zapnuté každé druhé až tretie svetlo, povedzme. Toto nie je záležitosť poslancov mestského zastupiteľstva, o tom rozhoduje primátor. Zastupiteľstvo prijalo rozpočet a ja by som chcel požiadať primátora, aby ho zmenil tak, aby neboli znevýhodnené okrajové oblasti, ale aby bolo pouličné osvetlenie obmedzené všade jednotne. Tým sa má zabezpečiť, aby obyvateľia nemuseli platiť náklady na zvýšené ceny energií, aby nepociťovali finančnú záťaž. Vďaka týmto opatreniam mesto tento rok ušetrí takmer 40 000 eur. Mestská polícia v príslušných oblastiach posilní kontroly a hliadky. Myslím, že je všeobecne známe, že je jednou z najdôležitejších priorít vedenia mesta, ale aj mestského zastupiteľstva je podpora a rozvoj základných škôl a materských škôl v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Komárno. Je síce prázdninový čas, ale ruch na podaktorých školách a škôlkach neustal. Je to ruch stavebný, keďže mnohé budovy boli 10 ročia zanedbávané. Bežné opravy a údržba evidentne nestačili. Tentoraz mesto prikročilo v 6 prípadoch k väčším rekonštrukciám. Takým najväčším patrí rekonštrukcia základnej školy na ulici Práce, kde sa rekonštruuje za 250 000 eur krytá plaváreň, vonkajšie ihrisko, vonkajší areál, ale aj vnútorné osvetlenie. V základnej škole Moraj Okaiho sa takisto rekonštruuje vonkajší areál a ihriska, ale aj vnútorné osvetlenie a celý vykurovací systém v hodnote približne za 370 000 eur. V základnej škole na Pohraničnej ulici sa vykonáva oprava kanalizácie a vodovodného potrubia za 56 000 eur. Tu treba dodať, že tieto finančné prostriedky sa nám podarilo získať s prostriedkom ministerstva školstva. Opravy sa vykonávajú aj v budovách troch materských škôl. Na Mederskej ulici sa vykonáva oprava strechy za 18 000 eur. V materskej škole na Kapitánovej ulici sa ukončuje dlhodobá rekonštrukcia.
Posledná etapa za 80 000 je to obnovenie fasády a sociálnych zariadení. Najväčšia investičná akcia sa realizuje v budove škôlky na Lodnej ulici. Pred 3 rokmi 3 triedy museli presťahovať do základnej školy na Pohraničnej ulici, keďže statika hlavnej budovy bola životohrozujúca. Je to jedna z našich najväčších materských škôl, ale aj dlhodobo jedna z najzanedbanejších. Vykonávame teraz prvú etapu rekonštrukcie, to treba povedať, v hodnote 500 000 €, kde bude zrekonštruovaná strecha, zateplenie strechy, vykonaná oprava statiky, takisto výmena všetkých okien a dverí, hovoríme stále o tej hlavnej budove materskej školy, no a s tým súvisiace práce, ako oprava omietok, malovanie, výmena podlah a podobne. Ak do toho nič nepríde, tak práce sa ukončia v auguste tohto roka. V ďalšej etape bude nevyhnutné urobiť prepojovaciu chodbu medzi dvomi budovami. No a veríme tomu, že sa nám podarí aj rozšíriť kapacitu škôlky a vybudovať ešte aj telocvičňu. Do materskej školy na Lodnej ulici by mala pribudnúť aj spoločná jedáleň. Plán realizácie síce počítal so skorším ukončením prác, avšak dlhé zákonné procesy, verejné obstarávanie a schválenie verejných financií spôsobili oddialenie realizácie a ukončenie tejto investície. Nedávno sa objavili štatistiky, podľa ktorých 70 detí v krajine športuje len v rámci telesnej výchovy. Epidémia ešte viac zhoršila vytrvalosť a odolnosť mladých ľudí a preto mestské zastupiteľstvo venuje osobitnú pozornosť ďalšiemu rozširovaniu športových príležitostí v našom meste. Volt mit törlesztenünk, mert az iskoláinknak a tornatermei, és még sorolhatnám az egyéb sportinfrastruktúrát, ami a városban van. Čakalo nás veľa práce, pretože telocvične na našich školách a ďalšia športová infraštruktúra v meste neboli, mierne povedané, v dobrom stave. V súčasnosti sme dosiahli stav, keď sú všetky telocvične vo všetkých školách viac ako vyhovujúce a rozvoj vonkajších športovísk je v záverečnej fáze, pretože obnovujeme aj športoviská. Ak sa poobzeráte po meste, uvidíte, že v priebehu rokov sa buduje čoraz viac vonkajšej športovej infraštruktúry, ktorá je prístupná verejnosti. Vonkajšie telocvične pre malých aj veľkých. A napríklad revitalizujeme športové futbalové ihrisko na ostrove a vytvárame športovú zónu. Teraz tam už máme ihrisko na plážový volejbal, parkovisko, nový stôl na tekbal, takže pomaly, ale isto napredujeme. Pája, parkoló, legújabb tekbal, asztal, tehát szépen lassan, de biztosan haladunk e téren. Športové zariadenia sa rozširujú aj vo vzdelávacích inštitúciách. Na základnej škole Mora Jókaiho a základnej škole na ulici Práce sa rekonštruujú atletické a basketbalové ihriska za 4 milióna eur z vlastných prostriedkov mesta. Ako predsednička výboru pre kultúru a vzdelávanie môžem s potešením konštatovať, že v posledných rokoch sa v našom meste dosahuje čoraz viac zlepšení. V oblasti kultúry sa o tom môžete presvedčiť, keď navštívite mestské kultúrne stredisko a jeho okolie, alebo dôstojnícky pavilón, kde bolo obnovené naše vonkajšie pódium. V oblasti vzdelávania sme mali určité zaostávanie, ale za posledné 3 roky sa nám v niektorých našich školách a škôlkach podarilo vykonať zlepšenia v hodnote takmer 4 miliónov eur. Veľmi dôležité je, že sa nám podarilo zrekonštruovať všetky školské jedálne v našich školách, kde sa denne stravuje takmer 1000 detí. Okrem toho boli obnovené vonkajšie športoviská pri školách, čo je veľmi dôležité, pretože po tomto epidemickom období je dôležité, aby sa deti hrali vonku a mali čo najviac pohybu. Bez miestnych klubov by nebolo možné posunúť športovú scénu v Komárne dopredu, preto sa samospráva snaží nadviazať čo najlepšie vzťahy so športovými klubmi. Nagyon jó viszont ápolunk a klubokkal, és ennek az az eredménye, hogy szép fejlesztéseket tudunk eszközölni közösen. Legutóbb például... S klubmi máme veľmi dobré vzťahy, vďaka čomu sa nám darí spoločne dosahovať dobré výsledky. Najnovšie sa podarilo Komárňanskému kajak kanoe klubu získať grant z Ministerstva školstva, mládeže a športu. Získanú sumu mestu doplnilo ďalšími prostriedkami a pridalo aj z vlastných zdrojov, takže za 125 000 € môžu vylepšiť tenisové kurty, vzduchotechniku, tréningový bazén, vonkajšiu posilňovňu a mnoho ďalšie.
ďalšieho. Kajak kanoe klub robí skvelú prácu. Prinášajú domov olympijské medaily, takže si zaslúžia všetku pomoc, ktorú môžu dostať. Myslím si, že každý, kto sa venuje akémukoľvek športu, si zaslúži podobnú pomoc, pretože šport je jednou z najdôležitejších vecí v živote. Napríklad spolu s volejbalovým klubom sme vytvorili vonkajšie volejbalové ihrisko na ostrove a mohol by som pokračovať ďalej, je ich oveľa viac. Hlavnou úlohou je poskytnúť čo najviac a čo najkvalitnejších športových zariadení pre všetkých v Komárne. Bárkinek elérhető legyen a sportolási lehetőség Komárom városában. Na viacerých miestach v Komárne boli kontajnery na komunálny odpad oplotené a zakryté. Ich výstavba sa začala minulý rok a odtedy pribudli nové zberné miesta, ktoré môžu využívať len oprávnení používatelia. V minulom roku sme zrekonštruovali takmer 20 kontajnerových stojísk za viac ako 100 000 eur a tento rok budeme v tejto práci pokračovať. 6 z nich zrekonštruujeme, čo znamená, že vymurujeme steny, uzavrieme ich a zastrešíme. Viac ako 50 000 eur z mestského rozpočtu pôjde na vytvorenie upravených kontajnerových stojísk na uliciach Biskupa Kirája, Zlatého muža a Budovateľskej. Ďalších 50 000 eur je vyčlenených na tie zberné miesta, kde sa zvyčajne nachádza viac odpadu a kde obyvatelia nešetria okolie existujúcich kontajnerov. Príkladom je oblasť pri garážach na vnútornej okružnej a ulíc Hrnčiarskej a Damianičovej. Spätná väzba je vo všeobecnosti pozitívna, pretože je tam väčšia čistota. A to tak vo vnútri, ako aj mimo kontajnerov, že sa tam nevyberá odpad z kontajnerov a do kontajnerového stoiska môže vstúpiť len ten, kto má kľúč alebo čip. Rozložiteľný tzv. Kuchynský odpad sa môže umiestňovať do samostatných nádob pred nehnuteľnosťami, odkiaľ sa zbiera. Obyvatelia túto príležitosť využívajú, hoci samotná iniciatíva ešte nie je ani rok stará. Za prvých 6 mesiacov tohto roka sa už vyzbieralo viac ako 160,5 tony rozkladajúceho sa kuchynského odpadu, čo znamená, že z rodinných domov sa odfiltrovalo viac ako 39 000 malých vedierok, pričom v obytnej zóne je to 7 500. Zdá sa, že obyvateľom Komárna sa v oblasti kultúry nakladania s komunálnym odpadom darí čoraz lepšie, pretože podmienky sa výrazne zlepšili. A samozrejme aj preto, že na Harčáši bol nedávno otvorený zberný dvor, kde sa odpad môže odvážať a skladovať v súlade so všetkými normami Európskej únie. Odpad zbierajú, triedia a recyklujú špecializované spoločnosti. V Novej Stráži sa konal 10. ročník festivalu kočujúcich divadelníkov. Organizátori Divadlo Eš si nápad priniesli zo Sedmohradska. Zorganizovať stretnutie menších divadiel pôsobiacich v regióne a zahrať si pre vzájomné potešenie a zábavu. Tento rok prišlo na dvojdňové podujatie 8 súborov. Aby sa stretli, porozprávali sa, zajedli si a popili, ale predovšetkým, aby vystúpili na pódium a zabávali svoje obecenstvo. Ktorí sú s nami už 10 rokov, niektorí 7 alebo 8, ale v skutočnosti sme pozvali súbory, ktoré s nami spolupracujú už dlhý čas, sú v rámci nášho festivalu milými hostiami i priateľmi už veľmi dávno. Zo Sedmohradska tu máme skupinu Divé ruže, obce Ruganesti, z Maďarska prišli medzi nás súbory z obcí Márko, Vošvár a Krent. Zo Slovenska sme privítali divadelníkov z Filakova, Rece a po dlhom čase môžu diváci vidieť aj divadlo Eš s krátkou scénou z pera Frideša Karintyho. Prvý večer patril už tradične profesionálom. Tento rok to bola v rámci festivalu produkcia agentúry The Art s názvom Na koho to slovo padne. Zahrali tu v Novej Stráži vynikajúce predstavenie. Naposledy bolo v tomto kultúrnom dome toľko ľudí ako včera večer v roku 2019. Odvtedy táto budova toľko divákov nezažila.
V sobotu patrilo pódium amatérským súborom. Na veľkú radosť organizátorov mohli privítať hostí v dôstojnejšom prostredí, ako tomu bolo naposledy. Medzi tým sa im totiž podarilo vykonať veľkú vec. Zrekonštruovali budovu, ktorú domáci spomínali už len ako zruinovaný kultúrny dom. Kitaláltunk egy kampányt, az adj egy ötöst és mi belecsapunk kampányt, ahol kampányoltunk, nyitottunk egy transzparens... Vymysleli sme kampaň, dajte nám pečku a my do toho udrieme. Spustili sme kampaň, otvorili sme transparentný účet a peniaze, ktoré prišli na transparentný účet, pretože sme dostali 10 000 eur a potom ešte ďalšie, takže konečné zúčtovanie je asi 12 000 eur, ktoré sme použili na to, aby sa na budovu pozrel statik a dali sme vyhotoviť jednoduchú projektovú dokumentáciu za účelom získania stavebného povolenia. Legyen egy egyszerű terv dokumentáció, amivel ugye építkezési engedélyt lehet kérni. A gyűjtésen túl Komárom városától kaptunk támogatást. Volt egy célirányos támogatás Komárom városától. Okrem zbierky sme získali dotáciu od mesta Komárno. Pri výstavbe vnútorného vodného bloku sme dostali cielenú pomoc od mesta a participatívnu podporu poslancov Mariana Molnára a Chilli Sabo. Okrem toho sa nám podarilo vo viacerých čiastkách získať od národnopolitického štátneho tajomníctva maďarskej vlády celkom 12 miliónov forintov. Vďaka tomu sa nám podarilo mnohé plány uskutočniť. Dalo by sa povedať, že je to polovica obnosu, s ktorým sme sa odvážili začať renovovať, a druhú polovicu tvorí práca rúk ľudí, ktorí priložili ruku k dielu. My sme tu každú sobotu trávili rekonštrukciou kultúrneho domu. Gro práce je urobené. Ešte treba postaviť javisko a dať do poriadku dvor. Cieľom je vytvoriť z objektu skutočný komunitný priestor. Plány sú pripravené, zdroje finančných prostriedkov sa tiež nájdu. Ba dokonca vďaka ďalšiemu grantu zriadia v tu našich priestoroch malé obecné múzeum miestnej histórie, expozíciu o minulosti a súčasnosti Novej Stráže. V záujme jeho realizácie vítajú fotografie, dokumenty a predmety súvisiace s históriou obce. Vážení diváci, sledovali ste posledný magazín pred letnou prestávkou. Kvôli pravidelnej technickej údržbe budeme od 29. júla vysielať archívne príspevky. Nové vydanie Komárňanského magazínu vám prinesieme 19. augusta. Dávajte si na seba pozor, majte sa pekne. Dovidenia. Szuperereje tejében van. Annak kötelessége bevetni a képességeit. Bocsi, mondtál valamit? Mennyi vizet ittál te? Volt két vécém, meg egy bidém. Bidéből most ittam először, és nagyon bejött, olyan, mint egy ivókút kutyáknak. DC Szuperállatok Ligája. Teli hold van. Kezelésbe veszünk. Apró világ. Az Arthur átok. Hamarosan a mozikba. It was just it. We are right on schedule. Everything that's ever happened to you. This is gonna sting, bitch! Oh. Has led you here. Fate. That's a shit deal.